Predtým to bolo také o ničom, všetci sa mi posmievali, ale teraz je to všetko tak, ako má byť. Keby nemala asistentku, tak by jej unikalo veľa informácií a nenapredovala by tak, ako napreduje. Moja asistentka mi pomáha na predmetoch. Tak na tej hodine dieťa očakáva, že tam bude mať nejakú pomoc. To znamená, že sedím pri ňom a dokážem mu vysvetliť, čo nepochopí. Dokážem mu venovať dlhší čas a vážne vyselektovať len to, čo je pre ňoho podstatné. A je s ňou veľká zábava. Podľa mňa je cieľom nášho vzdelávania, aby sme všetkým deťom dali to najviac, čo im môžeme pre život dať, a zatiaľ im to nedávame. Predtým som robila všetko normálne, keď som nebola chorá. Keby som mala tú asistentku, tak by tí spolužiaci sa nemuseli báť, že napríklad cez tú 10, že mi môže zabehnúť. Moja dcerka, Karinka, by sa mala vyliečiť, ale v tejto dobe, v tejto chvíli by potrebovala súrne toho asistenta pri tej pomoci, aby nemusela pani učiteľka, zástupkyňa a iní pedagógovia nahradzať funkciu asistentov. Nemám asistenta preto, lebo mi ho nepridelili. Som otec dcerky s Downovým syndromom Márie, ktorá má 16 rokov. Ak by Mária mala toho asistenta súbežne po skončení základnej školskej dochádzky a s nástupom na stredné vzdelanie, tak si myslím, že by mohla sedieť v tej lavici ešte dnes. My chceme individuálnym prístupom rozvíjať všetky deti, aj tie, ktoré sú talentované, ale aj tie, ktoré zaostávajú. Asistent má tomuto pomôcť. Keby som nemal tú asistentku, tak by som sa tie veci, ktoré viem, tak by som sa nenaučil a nemohol by som tu byť. Áno. Keď vidím, ako to dieťa napreduje, že sa začlenuje do toho kolektívu a že ho tie deti berú a zaujímajú sa aj oni už o tieto deti, akože sa stávajú kamarátmi, takže mňa to veľmi teší. Bol by som vyčlenený zo spoločnosti ďaleko viac, ako ma vyčleňuje prirodzene moje zdravotné postihnutie. A tak považujem asistenta učiteľa za absolútnu nevyhnutnosť. Je naozaj iba pre dobro spoločnosti, aby tieto deti tu boli a aby sme vlastne spolu sa naučili existovať. Chcel by som zapriať všetkým deťom, aby mali asistentov, aby sa nebáli ísť dopredu, lebo keď ho budú mať, zvládnu aj tie najťažšie veci.